Hello, hello. Ja som síce povedal, že sa mi nechce veľmi komentovať replay je z fyzických rankedov, pretože rankedy považujem za hodne špecifickú záležitosť, ale Ujo Kimot mi to poslal akože radarovú minionku a radarová minionka je ako celkom slušné svinstvo, pokiaľ to niekto vie zahrať. Tak si hovorím, že ideme spraviť Kimovi radosť a dáme to na porádek, pokiaľ to bude dobré. Tak ma veľmi, veľmi zaujíma, čo s tým vlastne porobil, pretože ešte som replay nevidel. Pozerám ho teraz s vami prvýkrát. Tak uvidíme, čo sa nám tu udialo a podialo. Medzi tým ľavým očkom sa pozerám na raid a na úroveň, ktorú aj neviem prekonať už tretí deň. Vydrbaný pavúk na 70. leveli, neviem to tam proste zabiť. Brdka hnusná pavúčia. No, ale budeme sa venovať teraz tejto tu strande. Jak sa nám rozdeli túto chlapci? Celý čas si všímam. Tak mi vyzerá ten bok, ale asi zase zaujím dostávať na piču. Je tam defeat, to je škoda. Daring, Hindias a Petro idú na Ačko s repo podporovanou repou. Marso ide s Demoinom. Demoin ide kepovať Bčko. A Kimo sa nám zmínil koutača kam? Najprv išiel na B, teraz ide na A. Okej. Alebo na stred mapy, jo, tam sa robí smoučík. No proti sebe majú Minotaura, Hindiasa, Veneciu, Petra, Vermonta. 4 krížniky, 1 bitevka na každej strane do DDčka. Hodne zaujímavý počin toto. Hodne zaujímavý počin. Uvidíme, kam sa dopracujeme, pretože... Summers? Okej. To prečo nestrelá je snáď úplne evidentné, preto ste to nepochopili, tak v strede mapy byť na otvorenom mori a začať páliť potom Summersovi by nebolo úplne šťastné, vzhľadom na to, že ešte nemáš smoke. Takže to, že nestrelá je fajn, daj tam je Venecka. Demoj na Marso. Hydro si aktuálne púšťať nepotrebuje, pretože torpeda má spotnuté. Tak aspoň pár minút a sekúnd pošetri to Hydro. Okej, toto bolo spomalenie kvôli torpedu. A... no jo. Je tam Miňo. Je tam Miňo a je tam Summers. Tak Summers má vyššiu prioritu. Ako Minotaur. No, chlapci, toto je... Prejdu mu tie granáty. Bude to jeho kill. Ale áno, dobre. Výborne. Dobre. To je dobre. A Miňa dokonca odtiaľ vyhnal. Takže... to je povedzme taký hodne pekný štart. Neviem teda, či Bruce Badhammer v Republike stihol potom Minotaurovi na spotenom na radar vystreliť alebo nie. Ale nemám taký pocit, že by to tak bolo. Na druhej strane všimla Petro Hindiasky. Kimo sa nám to zasa točí odzadu. Tam je Vermont, tam je minionka. No už to pomínenko letí od niekoho. To je z Petra Pavlovska. Zrovna zmizla presne vtedy, keď na ňu dopadávali tie granáty, takže fakt nie je vidno, koľko ostalo tie minionky. Alebo či vôbec dostala takú poriadnu bombu. Ako by mohla, keďže to bol Petro. No Ačko je kepnuté. Vermont sa plíži samostatne.
Čož mi je dosť divné u toho Vermonta. Na to, že tam má len Veneciu, tak chudák, no. Indias na druhej strane. Chudák Demoin. Ten tam dostáva zásyp. V strede mapy niekde minionka, ktorá ešte nesvieti aktuálne. No strašne ma zaujíma. Jako inak ten neuveriteľný gameplay od Kimota, ne? Dívaj. Došiel na Ačko, zabil tam, kde pôvodne smeroval na Bčko, potom to pred kepom stočil, vrátil sa naspäť na Ačko, tam pomohol zabiť dedečko a teraz tam ho dopižlal, dal mu 7 litrov a teraz sa vrátil naspäť na Bčko. Takže celá tá hra, akože prešlo 5 minút a Kimo si tu len jazdí v strede mapy. Pekne. Pekne. Jako ja sa veľmi nehádam, že by nehral pozične, ale ako to bude musieť rozputať iné peklo. Zatiaľ vyhrávajú, nemusí robiť nič extrémne. Predsa len tým minútar je fakt kartón, takže pošetriť nejaké tie HPčka a nepúšťať to do nejakej výražnosti akcie, ako má nejaký zmysel v určitom momente. Čo ale v tejto chvíli ide robiť? Niekde je tam podľa minimapy Shima, niekde hore. Už sa tam blíži Petro a Hindia zašiel za skalu. Jako Minotaur zrovna voči týmto lodiam, ako náhle by ho spotla Shima, tak ten Petro mu tam narobí iné kakao do tej loďky jeho. A ten Hindia z Keberby APčka, tak to je tak na ranu. A minionka na Daringa, okej. Okay. Kimo stále nestrela. A má RPF-ko, on má normálne Minotaur s RPF-kom. Podľa RPF-ka to vidí, no kamo, tak to som to vidí, čo toto bude za bordel. Ale Petro je blízko. Tak poď, čo vymyslíš s tým Minotaurom, ukáž. Svieti. Shima na 5-8, au. Shima rip. Shima, ty kokot prvá za 6, Ježiši Kriste. Fúj, to je nechutné, Wargaming, zakáž to. Jako prvá rana za 6600, druhá rana za 5000, neviem koľko. Dobrá, Shima. No, tak to bolo... okej. Okay. Tak Kimo zabil obidve dedečka, takže už v tejto chvíli by som skonštatoval, že radarový Minotaur splnil svoj účel na 100%. Obidve dedečka zabil na obidvoch kepoch. Dokonca túto Shimu musím povedať, že zabil dosť nechutným spôsobom. Chudák Shima. Normálne mi je tej Shimi ľúto, pretože... Shima si určite nezaslúžila chytiť Minotaura s radarom na 5,7 alebo 5,8 km. Fú. Petro dokonca práve použil radar, keď je vrátanie toho hinde sa za skalou. Takže vlastne Kimod je síce spotnutý, ale nikto po ňom nemôže strieľať z celej mapy. No, tak to bolo pekné zahodenie radaru. Nemohol vedieť samozrejme Enemak, že takto zahadzuje radar, ale je to fajn. To, čo teraz sledujete, to ako si Kimod sleduje, pozerá sa na to, že či Enemáci idú alebo nejdú dopredu, dozadu, presne podľa toho, keď tam máš torpeda, tak to vidíš. Dá sa fajne odhadnúť ten pohyb Enemáka, či cúva alebo necúva. Do toho je tam ešte niekde Hindia, ten nie je ale spotnutý. Ačko berú. Marcel sa blíži naspäť na Ačko. No. Trafil, to bolo do Petra. Za skoro 5000, pekne. To potešia také APčka. LOL, obidva broadside. Tak to je aká špatenka. Chlapci. Ten sa vyuhľovať stihol. Hinde sa vyostalo málo. Kimot sa to teraz snaží prestaliť a dokončiť cíl Hindenburga, aby ho nikto nevyžral. No čo, preletí to až na Hindesa? No, to už by mohlo teraz pomôcť tie skaly, ne? Fakt. Indias musí byť hodne natlačený. Teraz by som sa asi Z-kom pozrel, kam to dopadáva popravde. Na Indias sa to dopadlo, ale odrazy. Alebo respektíve zásahy bez prestrelenia, aby som úplne presný. A ako náhle tá loď nie je úplne nablízko prihodená, to znamená, pokiaľ nestojíš, to loď je úplne pri skale, tak aj takéto padáčiky sa dajú hádzať ponad.
Takže pokiaľ už skúšaš byť pri skale, tak buď aspoň zacpatý pri tej skale. Podľa tej grafiky hindias na skale je, preto to netriafa. Ale Petr je až za ním. Takže... To je také hodne príjemné využívanie terénu, no uvidíme, či sa dostane k tomu hindiasovi. Jako snaží sa, ale... Ja mám taký pocit, že ten oblúčik tam neprepasuješ. Ale, je to tam. Že by? No hindia sa musí posunúť, to nemá na výber. Ono to dokonca vyzerá, že Hindenburg už nemá veľa HPček. To znamená, ten nemyslím ani tak fyzicky, ale aj to, že už asi nebude mať heal, pretože ten tam fakt stojí už hodne dlhú dobu. A snaží sa len cúvať dopredu zadu, len aby akože zabranil tomu, aby bol zničený poza skalu. Chuďák. Healuje sa, pozri sa. Tak potom čakal na heal, tak to je hodne nepríjemné. Čo ten Daring vymyslí? Neviem, či ten Daring je na Hydra alebo nie je, ale podľa toho, jak ten Daring stojí, predpokladám, že je. Keďže sa nejak veľmi pohnúť nechce. Aj tie nemáci tak nech vyzerajú, že asi sa im nechce zlomiť dopredu. Skrz toho, že proste je tam Daring. Na Ačku medzi tým žiadna zmena. Minotaur vplával do kepu Kepolta a rozbila si Marcel, alebo niečo sa tam udialo s to Veneciou. Takže... Jako ošemetná situation tu nastáva, pretože... No, domáci Petr vs. enemácky Minotaur. Minotaur, ktorý má smoke. Alebo nemal, to mal radar. Petrvo. No. Brzdi, ďalej, brzdi! Sakra, ne. Jako na tom, jako poza tú skalu, tá obstreľovačka, nič moc. Prijali sme vaši stížnosť, kým ho niekoho reportoval. Koho tak mohol reportnúť? Toho Daringa? Možno áno, možno čakal, že Daring ich vyženie dopredu a v podstate ich to niekto dobije akože na testčumák, ale keďže Daring nám s nimi stojí, tak... Oni veľmi chlapci, ako takto, aby sme sa rozumeli, len ten hindia s tým Petrom nemajú veľmi dôvod sa hýbať odtiaľ, pretože majú dva kepy, vyhrávajú a už teraz začína vyhrávať skoro 100 bodov. Takže prečo by si buď vycúval dedečku do torped, to si radšej počkáš na to dedlo a hlavne spredu kvôli tým malým HPčkám, čo mal hindias, sa veľmi cpať dopredu nechceš. Na druhej strane, ako plný Vermont alebo Venecia, ten Vermont je fakt 70 litrov ešte. Je hodne nepríjemné. Minio síce utekol, ale je tam Vermont. A treba druhý cap. A cez toho Petra sa dostať, no, asi nie. Petr strela Veneciu. Niekto píše do chatu. Tam Petr dohilovaný. No a tu bude Vermont. No čo s Vermontom, kámo? Ty vole, on išiel normálne broadside Vermontovi a Vermont mu najebal, proste overpenny. Dobre. Pozri sa ten broadside, čo mu točí. Kámo, tak toto je moc. Je to akože takto, ono, z normálnej okolnosti by som povedal, že človek použije, lol. On normálne otočil broadside Vermontovi a normálne tá hra na to zareagovala spôsobom, že nakoľko je to kartón, tak ako kartón dostal overpenny. To znamená, AP granát sa nestihol aktivovať, nakoľko nemal kde sa aktivovať. Tak to čo za halus? Ako malo, počkať, aby sme sa rozumeli, ono by to tak fungovať aj malo. Preto hráš kartón,
že ako keď do teba niekto napáli s brutálnymi delami, tak presne toto by sa malo stať, nemalo by sa dostať citadelu, ale overpený. Ale šanca, že ti jebne Vermont, ty vole, kompletne 12 granátov a netrafí ani jednu. A všetko to dopadne ako overpen. Ty vole, tak klíma ma uspáva, ale tak toto je Brutus. No, NMAC 960 bodov. Kimot bez HPček, počkaj Petro, no, Kimo jedinečná šanca, strieľaj. ...40 sekúnd do konca, 970 bodov, lol. Ten, ani ten Petro netrafil Kimota, no lol, to čo je? Normálne sa mu stihol vyuhľovať, ale Kimo 30 sekúnd do konca, 980 bodov animáci. Minotaur na otvorenom mori páli, lol, zomrel Petro, dobre. Čo ten hindias? Hindias a pečka. A Kimot odzadu vytorpil tú Veneciu, ktorá si vplávala do torpeď, ktoré tam ešte poslal. No mama! Tak to čo za halús toto? Pozri sa hore na to skore, jak sa to otočilo za... Koľko to bolo? Na 30 sekúnd, ne? Kraken. No ty môj keket. Tak, ako neviem či sa chcem k tomu veľmi vyjadriť k tejto hre, pretože toto vidieť v rankede, tak to považujem za veľký hnus, musím povedať. Jako to je za, v podstate, neviem koľko trvala tá bitva, ale v podstate de facto Kimot vyhral hru tým, že došiel naspäť do, tretíkrát zmenil cap a do tretice všetko najlepší, takže Vermont mu dal samé overpeny. Kámo, ja by ten Vermont, rozkúšam klávesnicu a ešte vidieť, ak som z vyhratej hry takto prehral, že tá minionka, ktorú som nezabil, tam vypla všetko, čo v strede videla. Fúha. Fúha. No ako Kimot to zahral a teraz no, Kimot ma zabije, ale fakt rozmýšľam, či je to chyba Vermonta, mechaniky hry, alebo je Kimot tak strašne kurva dobrý. Ale strašne kurva dobrý musí byť, strašne. Ty vole, to je Brutus, no. Jako. Pekne. Zo 7, 5. Kraken. Samozrejme veľká ráže, spojenec. Dreadnought, první krev. No hezky, no. Hezky. 2800 Base Expo. Venecia prvá oprava bodovod. Oproti Petrovi. Miňo je chudák, jediný prežil. To boli tie dve dedečka hneď zo štartu. Marsos, neviem prečo sa Marsos tam akože nechal za samovraždiť. Nepochopil som, alebo čo sa mu tam stalo. V tej chvíli som to nevnímal, že čo to Marsos urobilo, prečo, ako dopadlo, ak dopadlo. Každopádne, ty vole, Vermont. A Vermont je pritom zlatá 4, hej? Pekné. No ja musím povedať, že ako nakoľko fakt nemám rád replay z rankedov a dnes som veľký fanúšik, tak toto sú presne tie situácie, kedy takýto brutálny obrad v normálnej hre sa ti len tak nestane, pretože to by si fakt potreboval mať pod palcom polku mapy a tie rankedy sú na menších mapách. Respektíve je to tam také trošku akože prehľadnejšie v tom rankede a dá sa veľmi rýchlo reagovať, keďže nemáš milión lodí na ľavo aj na pravo, je to fakt tých 5 lodí menej na tú mapu, proste robí svoje, ale ako ono brutálny obrat, na to, že im chýbalo 30 sekúnd dokonca, aby vyhrali a behom 1 minúty sa to kompletne zvrtlo tak, že proste Kimo tam všetko vyzabíjal. To bolo brutálne. Chlapce, devčatá, napíšte mi, čo si o tom myslíte. Či hráte rankedy, nehráte rankedy, kľudne mi to dajte dole do komentu. Taká nejaká klasická otázka už pod každým videom je. Aby ste sa nejak zapojili do nejakého komentovania a podobne, takže kľudne napíšte, či hráte sezónu rankedov túto, alebo ste hrali to minulú. Alebo po zmene už na to prdíte. A v prípade, aké lode hráte, či sa vám Kimotov štýl páčil a môžete kľudne hlasovať o tom, že kto dá jednotku, znamená, že Kimot je tak strašne dobrý, dvojka je, že mal kurva šťastie, lebo ten Vermont ho mal zabiť. Každopádne Kimovi gratulujem, brutálny výkon a brutálne otočenie hry a ako hezky. No jo, ešte že u nás klane. Viac takých Kimotov do každej rodiny. Dobre ľudia, díky moc za pozeranie videa a počujeme sa na budúce. Toto bol Ujo Kimo s jeho rankedovým minotaurom Radarovým.
Pekná hra, pekná. GG.